Srdečne vás vítam v malebnej a turisticky vyhľadávanej obci Komjatná, ktorá je vzdialená len 13 km od mesta Ružomberok a tiež od Dolného Kubína. Moje meno je Ján Sidor a som realitný maklér pre firmu Najbývanie. Mám pre vás skvelú ponuku pozemkov na zaujímavom a jedinečnom mieste. V blízkosti hory a s úchvatným výhľadom na okolitú prírodu a Kubínsku holu. Výmera pozemkov je nasledovná. Druhý a štvrtý pozemok je o rozlohe 570 m2 a piatý pozemok má výmeru 1622 m2 s možnosťou rozparcelovania. Podľa územného plánu obce Komjatná tieto pozemky spadajú do kategórie určenej na bývanie. K pozemkom sú už vypracované nevyhnutné projekty, vrátane kladného vyjadrenia Stredoslovenskej distribúcie o pripojení pre získanie stavebného povolenia. Vodovodná prípojka sa nachádza medzi prístupovou a hlavnou cestou. Schválený bod elektrického pripojenia je najbližší elektrický stĺp a kanalizácia bude riešená formou ekologickej čističky. V prípade, že máte záujem o obhliadku, neváhajte ma kontaktovať.